Takže čus, ja vás vítam u nového videjka po dlhej dobe a sme pri hre Minecraft na serveri Skyblock a, a nič, ideme na náš ostrov. Nie, nie. Dobre. Takže máme nový island, čo som práve nechcel. Ja už som mal postavený Island, či island. Sakra. Už som mal postavený krásne aj cobblestone generátor, aj taký z časti dom. Nebože. Aj zahrádku som mal postavenú, joj bože. Že... Ak chcete niekto ísť hrať na tento server, musíte podať žiadosť o to, že chcete ísť na tento server a oni... musíte tam vypísať o sebe, snažte sa vypisovať o tom, že viac o sebe píšte, nepíšte tam také somariny ako, že proste vás baví Minecraft, proste napíšte tam niečo viac o sebe, aspoň mne napísali, že mám napísať viac niečo o sebe. Krása, 3 sadeničky. Dobre. Takže neznášam dažď. Čakajte, ja som sa chcel niečo pozrieť. Ja tu... Nemám 64 MB. Nemám 64 MB Windows, ale ja mám 64 MB Windows. Furt mi to ukazuje, neviem čo s tým je. Nejaké to je pokrútené. Ups, to som... No dobre. Kašlem na to. Búram to až k tomu spodnému bedrocku. To si zničím. Toto tiež. Kurma na tom serveri štve, že vlastne keď si idete stavať mob trapku, tak potrebujete 32 blokov od vášho toho domu. A keď vlastne idete tých 32 blokov, tak hoci kde okolo... okolo vás sú... vlastne ďalšie ostrovy, ktoré ja teraz práve nevidím. Skoro nikdy nevidím, ale potom keď začnem stavať mob trapku, tak dotrafím na nejaké také... Až tak idem ďaleko tých 32 blokov, že proste nájdem nejaký ďalší ostrov a potom minule mi tiež vyrabovali ostrov, takže... Ma to štve dosť tie mob trapky robiť. Ale pokúsim sa... to nejak urobiť, aby to pri nejakom blízkom ostrove to nebolo. Sice niekedy tam sú ostrovy, ktoré nie sú obývané. Sakra. Som rozmýšľal, že natočím aj nejaké nové videjko, ešte, ktoré bude z CSK Global Offensive, lenže mám problém s mojím novým routerom, lebo môj starý sa mi proste pokazil, prestal z modému dostávať proste prestal vysielať internet, tak som musel kúpiť nový, kúpil som nový a ten je nejaký šmejt, asi tak to môžem povedať, takže rozmýšľam, že budem kúpiť nový router, lebo to s takým proste pingom sa nedá. Keď som mal starý router ping 28 alebo 36 a teraz 120 takedy až 300, ty vole. Potom to až vrcholí do mega čísiel. Takže má to úplne strašne má to série. Takže dúfam, že to nejak vyriešim a budem mať nový router. Alebo proste nejako... Ja neviem proste prečo je asi je pomalší.
Teraz keby som sa vytrel, tak by som asi skočil pod vlak. A minule som musel začať robiť nový island, lebo som mal cobblestone generátor a chcel som ho ako urobiť. Potreboval som strašne veľa hliny na záhradku a tam tu je dosť málo hliny z toho ostrova. Tak som musel ten cobblestone generátor rozobrať, lebo bol hlinený. A musel som ho rozobrať, aby som ho urobil celý z koblu. Ja som ho rozoberal a som, jak hlupák, som spadol do lávy, takže som zhorel. Potom som chcel od nejakého, či mi nemohol darovať jednu sadenicu. Mne daroval jeden typek na spawne až 2. Ja som si ich zobral, prišiel som na ostrov a potom kúkam, ty vole, ja nemám krompač a ani drevo som nemal, ani lávu som nemal na nový cobblestone generátor, takže som bol tak, jak to mám povedať, že v rytiej. Nie. Dobre, takže zväčšíme si to. To potom vlastne rozoberiem na celý. No dobre. Nič nevidíme, pod nami nič. Dobre. Takže. Ešte zväčším, ešte. Raz. Dobre, takže idem na spawn. Troška seka. Ja tomu nerozumiem, tu na neprší a tam, hej. Tak to je akože špice. Je to šefické. Dobre. Počkaj, mne sa... čo to tam je? Počkať. Čo to je? Máš splnené všetky challenge. Môžeš vstúpiť. Skylines. Máš splnené, áno. Nie, prečo? Ja mám... Nie, ja sa vôbec ani... Ja ani vôbec neplním tie challenge, sakra. Až teraz som ma to napadlo. Dobre, takže ich poviem zhrnúť všetky. Počkajte. Kde sú? Obchodníci... Tu. Dobre. Ne, toto je ten double a to je ten obyčajný. Tak. Dobre. Oh my gosh. Ideme sa na to pozrieť. Čo to? Nejaký jump event, ne? Dneska. No, tak. Teraz my island. Dobre, dám help. Ale no. Dobre, takže... Island. Tak. Kúrnik. Páne Bože. Island. Restart. Setom. Info log. Unlock. Top party. Dobre, ja napíšem.
Neverím. Neverím. Veď som dal Island a sa mi dal úplne nový Island. Ale no tak. Pane Bože. Jak to tak vidím, tak som to asi dosral. Dobre, musím ísť odznovu. Aspoň myslím. To kde? Juhu! GG. Dobre. Takže... Sakra, som už aj zabudol, ak sa to stáva. Hop. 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 Čo to bude? Hop. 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 Neviem či, ale... Au, do riči. Mám strach, aby som tu... Joj. Nespadol. Myslím, že... Oj. Ja som zabudol, jak sa to... stáva, sakra. Je to v prdeli. Tak. Hej. Takže... Kurník šok. No to tak nie. Dobre. Taký biskyt. Poď. Wow. Wow. Je to tak. Dobre. Takže... robíme si drevo. Dobre, som šéf, lebo som si zabudol zrobiť stoly. Dobre, ideme na to. Teraz... Niekedy sa to na tie šutre tak čudne bugujú, že tak idú rýchlo hneď. Možno sa to teraz bude diať. Viem, dobre, ne? Asi ne. Sakra, veď tu musím aj jesť. Ups. Aha, aj to sa je. Dobre, takže mám na jednu polievku. Bude to... bude stačiť. O, to mám len 24. Sakra. To není teda veľa. Takže potom ja som si vymyslel taký šetrnejší spôsob, ktorým bude asi dosť šetriť. Jak vidno, jak gulka proste tá voda. To ja som tak blízko pri vode, či to nie je či voda. Nie, to asi je voda. Snaď. Hej, myslím, že to je fakt voda. Či? Je to voda. A není to voda. Je to voda. Neviem, či to je voda. A mám 5. Aha. Postav cobblestone generátor. Postav dům. Čo? Zväčšuj ostrov, udelej farmu na melóny, udelej pumpkin, farmu, udelej farmu na obilí, udelej veľký
Dobre, to neviem, čo to je. Niečo na červené huby. Aha! Hríb. Udelej veľký červený hríb. Postav posteľ. Dobre, tam. Viem, že tam sú ešte ďalšie, ale to nevadí. Bomba, už bude noc. Čiže by som to mal... Dobre, ja si vyrobím ako prvé z toho zvyšného dreva toto. A zväčším to do tejto strany. No dobre, tak nič. A tak hej. Hehe. No dobre, ja som to asi dokážem. Dobre, ja si to ešte premyslím. Hop. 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 Dúfam, že to... Ne, to asi nebude rásť. Dobre, zatiaľ to bude tma. A ja vyťažím troška semienka melóny. Dobre. Počkať, ja si zrobím hneď z melónu semienko. Tak. Na čo tu mám tabulku, sakra? Dobre. Nie. To si umením. Dobre, už mám na pec. Môj Bože. Aspoň jedno ohľad nech mám. Bože, to mi ešte... Dobre, stačí. Dobre. To tam zatiaľ do pece. A urobíme to, že... Dobre, tak nič. Pozriem sa na čas. Dobre, takže už to máme. Takže týmto by som sa asi chcel s vami lúčiť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a ak chcete ďalej pozrieť moje videa, tak dajte určite odber. Tak čus u ďalšieho videjka.